1. septembra si už vyše 20 ročia pripomíname významnú udalosť v novodobých dejinách nášho štátu, Deň Ústavy Slovenskej republiky. Mesto Holíč, Nová demokracia a Smer sociálna demokracia zorganizovali vo štvrtok 28. augusta tradičné podujatie v areáli Veterného mlyna. V úvode zaznela hymnická pieseň Kto za pravdu horí v podaní mužského speváckého zboru Echo. Spolu s desiatkami návštevníkov zavítalo na oslavy viacero hostí, okrem iných poslankyne Národnej rady Renáta Zmajkovičová a Viera Kučerová, poslanci Trnavského samosprávneho kraja Ľubomír Parízek a Martin Lidaj i prednosta okresného úradu Skalica Marian Honza. Hostia v príhovoroch zdôraznili predovšetkým význam prijatia Ústavy Slovenskej republiky. Dôležité to bolo hlavne povzbudenie Slovákov na tej ceste k samostatnému štátu, na tú hrdosť, a preto prijatie Ústavy Slovenskej republiky nasmerovalo pre Slovákov tú cestu, ako chcú ísť a na akých historických hodnotách chcú budovať. V ústave sú zadefinované všetky tie ľudské práva, ale samozrejme aj povinnosti pre občanov. Všetci ľudia sú pred sebou si rovní. To znamená, že naša ústava nemá žiadne prvky neznášanlivosti a potlačí akýkoľvek prejavy rasizmu. To je veľmi dôležité, ale hlavne zaradila sa medzi vyspelé európske, ale aj svetové štáty. Sme teraz súčasťou veľkého európskeho celku, ktorý bol vytvorený na hodnotách, ako bola sloboda, demokracia, spravodlivosť, a to boli tie hlavné motívy, či už tých dôležitých udalostí, ktoré si dneska pripomíname, či už je to ústava, alebo to je výročie Slovenského národného povstania. Nesmieme zabúdať na tých, ktorí dnešok pre nás pripravili, a hlavne odkaz pre budúce generácie, aby sme nezabúdali. Ja si myslím, že Slováci by si tú hrdosť mali uchovať a mali ju prenášať z generácie na generáciu. Takže to je môj taký pohľad na naše malé Slovensko a na nás, a že mali by sme byť trošku sami sebou a vážiť si to, že sme prežili toľké tisíc ročia. Akékoľvek nejaké významné takéto akty, ktoré boli v rámci našej mladej slovenskej histórie, treba si pripomínať a treba to tým ľuďom vštepovať, pretože je to dôležité, aby sme my vnímali našu históriu, ktorá tu bola, a aby sme ten odkaz odozdávali ďalším a ďalším generáciám a mladým ľuďom. Ako v príhovore okrem iného uviedol primátor Zdenko Čambal, prijatie Ústavy Slovenskej republiky 1. septembra 1992 bolo významným krokom na ceste k dosiahnutiu štátnej nezávislosti. Tá sa završila prijatím ústavného zákona o zániku Československej federácie a dňom 1. januára 1993, keď sa naša štátna nezávislosť stala skutočnosťou. To, čo momentálne sa deje nielen na slovenskej politickej scéne, veď kraj Banská Bystrica, to, čo sa deje na východ od našej hranice, je, myslím, vážnym momentom, aby sme si tieto významné udalosti pripomenuli. Udalosti nielen v súvislosti s prijatím ústavy, ale udalosti, povedzme, 70. výročia vypuknutia Slovenského národného povstania. To súvisí, lebo to povstanie, ako som sa vyjadril aj v tom príhovore, sa premietlo do Ústavy Slovenskej republiky. Že tá ústava nie je len na princípoch cyrilometodských tradícií, na princípoch kresťanských, ale aj je tam princíp vlastenectva, princíp hrdinstva tých ľudí, ktorí neváhali položiť to najcenejšie, to je vlastný život za slobodu, demokraciu, proti nacizmu, proti fašizmu, proti intolerancii, proti nedemokracii. A myslím si, že to, čo sa momentálne deje okolo našich hraníc, je dosť vážnym momentom na to, aby sme si tieto udalosti pripomínali, aby sme hovorili o nich s mladými ľuďmi, lebo budúcnosť majú iba oni, a aby sme nedopustili, a hlavne tí naši následníci, takým zverstvám, ktoré sa udiali pred pár desiatkami rokov. Demokraciu, práva a slobodu občana a ľudské práva garantuje ústava. Len tiež si treba uvedomiť, že je to len jedna kniha, ktorá čosi garantuje. A aby sme dodržovali, alebo dokázali, aby nám to garantovala, musíme aj preto čosi urobiť. A toto sú takéto stretnutia, alebo to robenie sú takéto stretnutia, aby sme si pripomínali to, čo sme kedysi prijali, alebo to, čo kedysi vypuklo, a to,
keď vybuklo, áno, pred tými 70 rokmi, že tu boli ľudia starí jak mladší od nás, ktorí sa postavili so zbraňou v ruke proti svojej vôli a dokázali tak svoje vlastenecké a dovolím si tvrdiť aj hrdinské postoje k svojmu národu a k svojej vlasti. Oficiálnu časť podujatia ukončilo slávnostné zapálenie vatry ústavy, ktorého sa spoločne ujali primátor s trojicou hostí. Po doznení hymny Slovenskej republiky, ktorú zaspievali členovia mužského zboru Echo, sa účastníci podujatia mohli venovať voľnej zábave. Organizátori ponúkli návštevníkom občerstvenie a najmä tých najmenších potešili príležitosťou opieť si obľúbené špekáčiky. Až do večerných hodín sa o dobrú náladu postarala country skupina Dance Ranch.